Excuse me, where come from? Slovakia. Slovakia? Yes. Thank you. Ahojte, čaute, vítajte, dobré ránko. Ondrej, Tokio, tretí deň. Smejem sa kvôli japonskej mentalite, pretože pred chvíľočkou tu bola upratovačka. Otvoril som dvere a ona mi takto podávala veci, proste, že keď nechcem aspoň upratať, tak aj včera mi dala balíček kimono, čierny pás mám, pozor na mňa, utierák, podložka na umývanie a utieračik na ruky. A ja hovorím, že dneska naozaj nepotrebujem, lebo som ešte len teraz rozbalil ten včerajší. A ona, že dobre odišla a keď som teraz otvoril dvere, že idem preč, tak som mal takto, ako majú aj ostatní, zavesené na dverách vlastne ten balíček, pretože pre nich je to proste takto má byť, hej. A tým sa možno dostávame aj k problematike, ktorú som v týchto vlogoch ešte nespomínal. Alebo jeden detail som dôležitý nevypichol. A to je japonská kultúra, ich mentalita, myslenie. Je to veľmi špecifické. Veľmi, veľmi špecifické. Myslím si, že ešte aj v rámci Ázie je to veľmi špecifické. Aj keď obecne tá Ázia je proste inde mentalitou. No a také najzvláštnejšie, čo by ste sa tu mohli s čím stretnúť, je sprepitné je tu urážka. Vy nesmiete dať sprepitné, nikde sa nedáva sprepitné, ani v hoteli, ani poslíčkovi, ani taxikárovi, ani predavačovi, ani barmanovi, nikomu. Dokonca je tu taká vec, že keby náhodou ste nejakú drobnú mincu, úplne v hodnote, že 1 cent by ste v potravinách nechali tomu predavačovi, tak on je ochotný, alebo tá predavačka je schopná za vami vybehnúť na ulicu, dobehnúť vás a dať vám ten 1 cent. Pretože to je pre ňu veľké no-no, to je veľká úražka, ona si ten 1 cent nezoberie, pretože ona je za svoju prácu zaplatená a ty nemáš jej čo do svojich peňazí dávať, je to proste nelegálne, je to nekultúrne. Veľmi podobné je to vlastne teraz sa stalo s tým balíčkom na izbe od tej upratovačky, proste raz je dané, že ona mi má dať každý deň čisté uteráky a s kimonom, tak si to mám zobrať a nemám protestovať. A keď si to nezoberiem, tak mi to zavesí na kľúčku, lebo takto to má byť. Hotovo. Neviem, ako sa povie hotovo po japonsky, ale veľmi by sa to hodilo. Zvládol som si v Japonsku v Family Markte kúpiť kávu, tak to už zvládnem veľa vecí. Na raňajky máme takúto vec. Bolo to v chladiaku a netuším, čo to je, ale mám pocit, nie som si istý, že som to videl ešte v tých videách Naomi Adachi. Ja som si neistý, ak sa to vyslovuje, ospravedlňujem sa. Ktoré robila na MOL o Japonsku, veľmi ma zaujali. Mimochodom je aj influencerka, aj vlogerka, kľudne si ju nájdete. S veľkým takým nadšením som pozeral tie videá o Japonsku, pretože som videl, že tu raz chcem ísť. OK. Wow. Tak toto je extrém. Páči sa mi, ako tu majú cukor. Ako tu činkovám, ne? Mimochodom Family Mart je, že káva, pečivo, časopisy, alkohol, všetko, všetky potraviny, hotové jedla, ktoré si zohriete iba v mikrovlnke, často ich tu majú aj mikrovlnku, majú tu bankomat a kopírku, dokonca tu je nejaký, že currency exchange, automat s orhom, proste zmenáreň. Všimnite si ten špeciálny kôž na to, keď potrebujete niečo vyliať. Automat na zmenárne, čiže zmenárnici nebudú mať co žrať. Dobre, alkohol, proste sušené mäso, pochutinky, tieto samozrejme milión týchto ich japonských, proste to je nekonečno. Všelijaké cukríky, mrazené veci. Drogeria. Jednorazové veci na varenie. A toto vlastne máte vo Family Mart a 7-Eleven. To sú dve také najväčšie siete, tak ako to je aj v Tajsku, že to je fakt, že na každom rohu. Tam je 7-Eleven. Tu je Family Mart.
Tam je Family Mart. A kúsok ďalej je... Je ďalší Family Mart, alebo 7-Eleven, kde som vrtchúko a tam nemali kávu. Proste to je tu, že každých, ja neviem, 100 krokov. Plus na každom rohu je ten automat na tie nápoje. Proste všade. Skoro sme sa ste toho nabúrali. Vo všeobecnosti tu vidím veľa cyklistov chodiť po chodníku, aj po prechode na bicykli. Čo vo svete nie je až také bežné. Vidíte tých ľudí? Tu bez problémov chodia na bajku, ale tu môžu. Tu je to aj napísané na ceste. No a toto je taká typická tokijská záležitosť, alebo skôr japonská. Nevidel som to ani v Tajsku, ani nikde inde. Akože áno, videl som, že by tam šlapali na bajku, alebo že by mali motorku. Ale toto je vyložené, že on to proste zoberie do ruky a uteká. Hej, čo je extrémne zvláštne a také ako pre mňa by som sa veľmi zle cítil, keby tam sedím a niekto chudák musí ma ťahať a utekať. To je také dosť zvláštne. A je strašne milé od tých ľudí, že proste sa nepozerajú na vás, že čo ma točíš. To je strašne podarené. Dievčatá v kimonách. Ja som zabudol vám natočiť, že kde vlastne som. Nie, som sa normálne zlakol. Sú dievčatá a ženy oblečené v tých tradičných oblekoch. Neviem, či to kimona, alebo ako to nazvať. A ja sa nachádzam v Senzoji. Senzoji, neviem, ako sa to číta. Je to takýto ako chrám. Ako to vyzerá pod touto templo, čo to je? Nikdy to neviem dať poriadne do slovenčiny. Svätyňa, chrám? Chrám asi. A prečo nevyužiť chrám ako komerčnú záležitosť a postaviť popri tom uličku, ktorá krásne japonsky vyzerá, má krásnu ozdobu. Na každej streche, ale to sa čítaj vôbec živé. Je to nejaké príliš rovnaké, že? No nie je to živé, tak toto je riadny fake. Človeče, to sa ešte... To sa ešte križovatkuje. Majú tu kopec zaujímavých vecí, napríklad špeciálne zdobené paličky. Pozrite sa na to. To by mohol byť zaujímavý darček. Pozrite sa, majú tu naozaj nádherné kúsky. 13 euro, ale majú tu, začína to niekde na 5. Škoda, že paličky sú jedna z vecí, ktoré sú praktickejšie ich mať jednorazové, lebo ich nemusíte umývať. Samurajské meče. No a kúsok ďalej vchádzame do... ...hlavnejšej časti toho chrámu Senzoji. A neviem, ako sa to hovorí. Tí, čo máte radi architektúru, určite musíte jasať, lebo toto je nádherné. Z architektonického hľadiska úžasné. Na Japoncoch a hlavne na Japonkách je strašne smiešné, ako sa teší a oni robia, že... A stále dokola, všade to vidíte. Máme takto robiť asi. My sa nadýchali trošku dymu. To asi dôležité z nejakého dôvodu. OK, tu sa disciplinovane stojí v rade. Že ako chumaj a hlupák a arogantný turista to zoberiem bokom. Mrzí ma to.
A naozaj sa ospravedlňujem. Ale pravdepodobne sa nedostanem donútra, čo mi až tak ako si nevadí, lebo predsa len nemusíte mať všetko. A ako by Čočík povedal, ako toto si vy môžete vystať vo svojom voľnom času, hej? A oni tam čakajú radu na to, aby tam hodili korunku. Keď sa niekto dobre vymyslel toto. Biznis jak blázon. Tuto viem, to si musíte... Jo. To si musíte podľa niečoho si vyberieť nejaký papierik z nejakého šuflička. A buď tam máte dobrú väždbu, alebo zlú väždbu. Keď máte dobrú väždbu, tak sa potešíte, a keď máte zlú, tak ju tam zaviažete na také... Tak to ju tam zauzlíte, aby sa to nikdy nestalo. Takže... win-win. Jedinečná príležitosť vidieť, ako sa plnia tieto automaty. Dúfam, že sa Ujo nebude hnevať, že ma to zaujíma. Má v tom už skill. Neviem, či ste si to stihli všimnúť, tam toho ťahala dievčina. To je extrémne už také ako ponižujúce. Zaujímavé, že práve v krajine, kde proste si potrpia na to, aby ako sa neponižovali medzi sebou. Tak, čo sa týka reštaurácií v Tokiu, tak ja som pozeral zo pár videí a čítal také akože nejakých sprievodcov, tak tie najlepšie reštiky, ktoré sú v Tokiu, tak do nich ako turista vy sa vlastne ani nemáte šancu dostať. Pretože tie fakt dobré reštaurácie majú proste rezervačný systém, kde si treba proste veľmi dopredu rezervovať miesto. Skorej ako letenku by som povedal, tak veľmi dopredu. A tie úplne top, tie crème de la crème, tak tie sú na také, že vlastne normálne, že členstva. Že vlastne vy ako turista sa tam vlastne ani nemáte šancu dostať, pretože musíte niekoho poznať, kto by vám tam rezervoval teoreticky miesto a prihovoril sa za to, že by ste tam vôbec mohli ísť. Čiže v niektorom tom sprievodcovi bola taká infoška, že akože pokiaľ by ste mali akože dobrý vzťah so svojím hotelierom, kto vás ubytoval, že by ste ho mohli poprosiť a požiadať, že by vám to miesto v tej reštaurácii veľmi dopredu, samozrejme ešte v čase, keď kupujete letenku, zarezervoval. No ale pre mňa je to úplne také ako nonsense niečo robiť, že ja neviem, kedy budem hladný a čo budem mať zrovna v ten deň na to chuť, na tú reštauráciu. Čiže toto je pre mňa také ako... Ja som na tomto mieste spravil viacero fotiek, ale zabudol som vám to tu natúčiť, aké je to tu pekné. Tak táto brána, pozrite sa. To je taká nejaká shopping street v Asakusa štvrti, pri tom Senzichi. A Don Quixote. Budova v skutku úžasná, neviem čo to presne je, ale je to pekné. Keď bude horieť a prídu hasiči, tak najprv si pozrú farebný plánik. A podľa toho vyberú ten správny vodovod na hasenie. Pretože každá budova má svoju hasičskú prípojku proste. A nesmiete predsa hasiť s vodou vedľajšie budovy tú vedľajšiu, veď to by ste úplne pokazili. Chápete? Pozrite sa na tieto šmakocinky. Všetky sú za 300 jenov, to je menej ako 2,50. Dokonca niektoré sú za 250, to je 2 eurá proste. Vítajte zase raz v tokijskom metre. Vyzerá, že je tam trošičku fúlka. Mimochodom, včera večer som mal to video uprostred Shibuya, kde bol ten Halloween a tam tí policajti rozháňali ten dav. Mne vôbec nedošlo, že prečo to tak je, a dnes ráno som sa zobudil, pustil som si správy a zistil som, že niekde v Hongkongu alebo kde zomrelo
nejakých 50 ľudí na udusenie v dale. Takže dokonca to bolo v Južnej Koreji, asi v Soule, čo je pomerne vyspelá krajina. Ďaleko, ďaleko pred nami, takže asi na úrovni zhruba Japonska, ak nie vyššie. Takže dobre, že Japonci sa k tomu takto postavili a rozhaňali ten dav, lebo tam naozaj k tým situáciám, kedy to bolo hlava na hlave, nebolo ďaleko. Ja som ich tam hejtil, tých policajtov, ale v konečnom... No hejtil, ja som si z nich robil trošku srandu. Ale v konečnom dôsledku akože všetka česť, kámo. To mi to vlastne mohlo zachrániť život, aj si to neuvedomujem, takže ďakujem, polícia Japonsko Tokio. Robíte dobrú prácu. Vytrajte v centre štvrti, ktorá sa volá Ginza. Je to taká ako centrum, dalo by sa povedať. Také ako trošku poš štvrť. Ale táto budova je taká ikonická. To je zaujímavá. Zaujímavá architektúra.